V tomto videu z 9. januára si pešo prejdeme dopravnú tepnu na Bratislavskom nábreží v útorkovej poobednej dopravnej špičke. Slnko zapadlo o 4:45, skončil občiansky súmrak a prebieha súmrak nautický. To znamená, že čo to vidieť nie len vďaka umelému osvetleniu, ale aj skrze posledné lúče slnka. Aktuálna teplota je asi 3 až 4 stupne pod nulou, ráno bolo minus 7. Podľa pomerne prázdnej ulice a plynulej premávky to na prvý pohľad môže vyzerať, že chladné počasie odradilo ľudí od jazdy autami, hoci sa skôr hovorí, že práve v takejto situácii do nich presadajú. Prvý cyklista. Máme šťastie, podľa niektorých názorov na internete ich tu v zime prejde najviac 5 za celý deň a nám sa hneď pošťastilo vidieť jedného z nich. V tomto mieste je spoločný pruh pre autobusy a cyklistov. Kde kvôli priestoru nie sú možné oddelené pruhy, ide o priateľné riešenie, ak samozrejme nie je vysoká intenzita autobusovej dopravy. Na nábreží prechádza v tomto smere 18 spojov za hodinu, teda stretnutie cyklistu s autobusom môže nastať najčastejšie priemerne raz za 3 minúty. Na Šafárikovom námestí mali električky absolútnu preferenciu. Preferencia verejnej dopravy je dôležitá, na tomto mieste však spôsobovala aj neželané vedľajšie efekty. V našom staršom videu vidno, že doprava v smere nábrežia mohla mať takmer 2 minúty červené. Ak za 2 minúty neprejde križovatkou ani jedno vozidlo, tak je prirodzené, že sa upchajú aj susedné ulice. Trojka do Petržalky sa konečne pohla. Daňou sa zrýchlenie dopravy na nábreží je zdržanie električiek. Križovatka je teraz v poobednej špičke v pevnom cykle. Ideálne by bolo nájsť kompromis, ktorý by zohľadňoval aj reálne vstupujúce počty aut do križovatky, aby električka zbytočne nestála v čase, kedy ide málo aut. Spoločný autobusový a cyklistický pruh začína zastávkou na Šafárikovom námestí. Práve zastávky sú dôvodom, prečo na Vajanského nábreží nebolo možné spraviť obojsmernú cyklotrasu. Šírka ulice je obmedzená zástavbou a cyklisti tak musia prechádzať cez priestor zastávky. Pri obojsmernej cyklotrase by cyklisti v jednom smere prechádzali cez zastávku v protismere, čo by bolo extrémne nebezpečné. Šťastlivec na žltom bicykli Slovnaft Bike. Tie sú v tomto období veľmi zriedkavo k dispozícii na dokovacích staniciach. Najzásadnejším zlepšením bezpečnosti pre chodcov je vytvorenie ostrovčekov na priechode pri Slovenskom národnom múzeu. Pôvodne sa tu prechádzalo až cez 5 pruhov a hrozilo riziko, že ak aj vodič v jednom pruhu zastane a pustí chodcov, tak vodič v súbežnom pruhu ich zrazí. Táto situácia je aj dôvodom, prečo by sa priechody pre chodcov nemali zriaďovať cez viac ako jeden jazdný pruh v jednom smere. Vodič v jednom smere zastal a dal prednosť skupinke chodcov. V opačnom smere nie každý vodič túto skupinku pustil, napriek tomu, že sa už nachádzala na priechode. Po žltom bicykli tu máme aj rúžový z ďalšieho bratislavského bikesharingu. Tesne nasledovaný je nákladným bicyklom, ktorý je podľa sedačky v zadnej časti používaný na prepravu detí. Cyklistka na rozdiel od vodičov aut pred križovatkou spomalí. Nie však preto, že by sa snáď chystala odbočiť, ale kvôli tomu, že dáva prednosť chodcom na priechode, taktiež na rozdiel od vodičov aut. Ostrovčeky poskytujú bezpečné útočisko aj pri chybe a neodhadnutí rýchlosti blížiacej sa električky.
uskočiť možno mimo trate bez toho, aby človeka zrazilo idúce auto. Aby mohli ostrovčeky vzniknúť, cyklistická komunikácia sa tu na pár metrov mení na ochranný pruh pre cyklistov. Kratší spoločný autobusový a cyklistický pruh na námestí Ľudovíta Štúra slúži na príjazd k zastávke. Autobus po obslúžení zastávky odchádza a plynule uvoľňuje miesto prechádzajúcemu cyklistu. V smere na Šafárikovo námestie sú umiestnené dve zastávky v pruhu spoločnom pre cyklistov a autobusy. V opačnom smere k mostu Slovenského národného povstania je takáto zastávka len jedna priamo pred Národnou galériou. Autobus na opačnej strane cesty stojí na mieste vyhradenom pre krátke zastavenie na vystúpenie alebo nastúpenie turistov. Problém nastáva pri nedodržiavaných značeniach, ktoré vytvára priestor pre dva autobusy. Ak tu zastane viac autobusov, tak zablokujú aj výjazd zo zastávky MHD. Červené vozidlo je taxík, takže podľa slovenskej legislatívy môže jazdiť v pruhu pre verejnú dopravu. Aj keď v tomto mieste by vlastne mal jeho vodič ísť mimo červeného pruhu, lebo ten je vyhradený len pre cyklistov. Významná zmena nastala tiež na Rybnom námestí. Pôvodný priechod bol priúzky pre masy ľudí, ktorí ho používali. Pribudlo preto rozšírenie o cyklistický priechod. V minulosti sa tiež stávalo, že skupiny prechádzajúcich zostávali stáť na malých stredových ostrovčekoch, keďže kvôli nastaveniu semaforov nebolo možné prejsť cez cestu na jeden raz. To sa tiež zmenilo a zelená je na všetkých troch priechodoch súčasne.
Pokochajme sa teraz prúdom plynule idúcich áut. Nie je to síce sľubovaná každodenná zápcha, ale tá dnes nebola, napriek tomu, že je každodenná. S hrejvým pocitom odpustíme aj chodcom a cyklistom, ktorí občas prebiehajú na červené. Jedným z dôvodov vedúcich ich k tomuto správaniu je aj to, že z približne dvojminútového cyklu majú zelenú len pätinu času. Cyklista vľavo nestihol zelenú na nábrežie, zostal teda vyčkávať v priestore chránenom dvoma ostrovčekmi. Aj keď sa niekomu môže zdať ostrovček bližšie ku nám zbytočný, núti vodičov odbočujúcich áut ísť mimo vyčkávacieho priestoru pre cyklistov. Bez neho by sa našli vodiči, ktorí by zákrutu hrezali. Trpezlivý cyklista sa po 80 sekundách dočkal voľna. Z druhej strany plynule prechádza väčšia skupina cez celú šírku cesty na jeden raz. Krátky pohľad na opačnú stranu nábrežia smerom do Karlovej Vsi. Tu sa však už veľmi nemôžeme ľubovať plynule a bez obmedzení idúcom prúde áut. Aspoň však lepšie vidno na cestu.
Z uvedenej náhodnej návštevy v pracovnom týždni vidno, že buď je dopravná špička v Bratislave krátka, alebo nie je každý deň. Dosť možno ide o efekt vypnutej preferencie na Šafárikovom námestí. Prípadne, ako sme spomenuli v úvode videa, možno mnohých vodičov naozaj odradilo chladné počasie a namiesto vlastného auta použili verejnú hromadnú dopravu, bicykel či vlastné nohy. A takáto zmena spôsobu dopravy by vlastne nebola zlá.